Zdravím vás dámy a páni, vítam vás dnes pri hre Sinking City. Už to tu dlhšie nebolo, no ale povedal som si, že treba, treba dokončiť rozohratú sériu. No a možno si poviete, že prečo sa nachádzame práve tu pri, pri, dome vlastne, alebo pri tomto sklade, kde sme skončili. No minule sme skončili už prianne, ale ja, mne to nedalo, a pozeral som tak a proste vyšetrovací spis a my sme to nedokončili. My sme to vlastne nedokončili, no a vrhneme sa na to. Takže presne tu, kde sme skončili, to sme už videli, ja tu skúsim pozrieť s tretím okom dačo, či sa tu niečo nemyhne. Možno, že aj áno, alebo možno aj nie. Uvidíme. Nechajme sa prekvapiť. Ja by som povedal, že tu ešte dačo je čo by tu mohlo byť, ale to bude asi tu v sklade. Počkať. Teda v sklade, no celé to je sklad. Ale tuto nás... Počkaj, aha! No počkaj, jak sa to... Tuto prídrž, no pozrime sa na to. No, tady niečo smrdí, no najskôr to bude tá mŕtvoľa, čo tu... Aha, nová stopa v pamäťovej paláci, no super, super. Super, takže máme, máme ďalší kúsoček, pamäťový palác. Ryby sú otravené a... Ne, takto. Aha, otravené ryby sa šíži miestem. Značné množství pravdepodobné otravených ryb sa již dostalo medzi chudší čas obyvateľstva Oakmontu. Aha, e ERD sa snaží zabrániť hladomoru a otravené... Počkaj, takto to dám. Počkaj, toto nemám s kým dať. Dedukcia, toto s týmto? Nie, tam nám ešte chýba čo. OK, OK, OK. Takže to by sme mali. To by bol začiatok. Uh -huh. To sme naposledy našli túto že tu je mučiaren. To už, to už ste videli a viete o tom. Dobre, ale ja premýšľam práve teraz, že či je tu nejaký dôkaz... Wow, to čo bolo? Počkaj, čo? Čo to je? Aha. Wow. OK, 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 OK. Takže poďme na to. Pôjme sa pozrieť vlastne podľa tohoto. Podľa tohoto sa pozrieme sem vlastne hore by to malo ísť, wow. No pekne, aha. Čo to tu bolo? Okej, okay. ok, ok, ok. Tuto niečo? Či kde to je? Počkaj. No počkaj, hlavne Charles sa troška uklonil, lebo zase budeš blbnúť. No, ideme pekne pomaly, hej, tuto sme boli, jasné.

No tomu ver, že by mohol byť. Máme ďalšiu novú stopu. No tak sa vrhneme na to. Počkaj, a túto... aha, takže takto, predtým sme to tak švili, ja som si to vôbec ani neuvedomil minule, že tu môže byť takto viacej stôp, no poďme sa, vrhneme sa do toho. Mhm, a teraz kde začíname, tuto? No kamaráci sa troška ohúkošili, ak sa hovorí. Dobré, to by sme mali, ešte tuto je. Aha. Takže teraz ideme určiť, hej? Ktoré čo bolo? Či? Počkaj, toto sme mali. Toto sme tiež mali. A tuto nič není. Či tuto je tiež niečo? Mhm. Uh -huh. Počkaj, tuto ešte dačo. Poď sem. Pekne. Karty sú rozdané, to je síce pravda. Počkaj, to nebude, to nebude prvé, to nebude prvé. To, nebude prvé, to bude, počkaj, to... Vyskúšame to takto. Hej, to bude podľa mňa toto. Po, v tom, že sa ohúkošil, to bude dvojka, je toto. Trojka by mohla byť uh, túto, že k čertu s Jasné, to bude troječka možno, dúfam. Alebo tam bude nejaký ešte nejaký kabátník, túto, a toto by mohlo byť štvorka. No super, tak. Jedem radšej, jedem radšej wow. Yeah, důkazy odhaleny. a Sam. You dig up anything interesting? I sure did. Turns out our friend here wasn't here to rob the place. He came to poison the fish by the sea. Are you sure? Well, no, that's what the evidence suggests, anyway. Okay. This is horrible. Please don't tell Anna it was my fault, or she'll have me quartered.

You can't hide from your own no, to nie, je no, to máš pravdu, na See ya. See ya. You. Ďakujem veľmi pekne. Kľúčový dôkaz byl odhalený, ja sa pozriem na to teraz. No a uvidíme, čo ďalej. Pamäťový palac, tajná míst, počkaj. Hlídať se bojí Anny, to bude, to nebude s tým, počkaj, známka o profesorové laboratórne lahvičke, jasné? Muž, ktorý sa vloupal do skladu ryb, Uh, je nejakým spôsobom napojený na Oakmontskou univerzitu. Najvyšší čas zdejší akademickou púdu navštíviť. No tomu ver, tam sme ešte neboli. A toto s týmto nepasuje, jasné, to nepotrebujem. Vyšetrovací spís, takže... Štítek je síce sloupnutý, ale na dne lahvičky vidím stopy po nejakom prášku. Dobre, tuto. Do skladu ryb vnikol cizí muž a podšistnil ryby neznamou látkou. Okej, okay. Hlidače zburcoval hlukem a ten jej ze skladu odehnal. OK, to, to sme videli. Prozba hlidače nepožadal, abych sva zjištený ohlasil a ne z rybyho trhu. Dobre, a toto? Muž, ktorý sa vloupal do skladu ryb, je nejakým spôsobom napojený na Okmonskou univerzitu. najväčší čas zdejší, jasné. Toto si dáme pripnúť. A univerzita sa nachádza, kde presne? Toto je čo tu? Počkaj, to si... No to som nechcel, ok. Upraviť od kde tu je? Toto je Univerzita Okumonská knihovna. Počkaj, čo? Okumonská radnice. Toto je knihovna Oakmontské univerzity? Čkaj. Ok. Tak to bude asi ono, nie? Ako toto inšie nič nevidím. Toto je čo? Chronicles, jasné. Toto sme videli. Tam je ďalšia nemocnica, alebo čo to je? Prístav. No to bude musieť byť ono potom. Takže by som išiel tam pozrieť najprv. Knihovna Okmonskej univerzity. Ja sa pozriem asi... Keď toto je radnica. Ja by som išiel aj za Annou najprv. Annu mám po ceste. Tak skočím za Annou. Lebo to je hneď tu a potom skočím sem. Dobre ľudkovia, tak sa uvidíme... Uvidíme sa u anny, som zvedavý, čo, čo nám povie a či nám niečo povie a potom, potom vlastne skočíme sem. Ja viem, že som inak spomínal. že by sme mohli zaťavia vedľašie, ale neviem. neviem. Mám popravde také. Je to také celkom slabé. Tá, ten príbeh ja neviem, neviem si s tým pomôcť, ale zatiaľ až tak ma to neoslovilo. Ja som bol, som mal väčšie očakávania popravde, ale nevadí. Nevadí. Dáme si zatiaľ hlavný príbeh a keby bol záujem, tak by som možno, možno nejaký vedľajší prípadik G1-2 natočil, lebo ich tu je celkom dosť, tak uvidíme. No ale hlavne vrhneme sa teraz na hlavný príbeh a uvidíme sa u Anny, dobre? Tak za chvíľu sme tam. Tak ako som slúbil, už sme u Anny, no a ideme, ideme povedať, čo sa stalo. Some guy broke into the storage to poison the fish, and near as I can tell, he succeeded, at least partially. I realize it's a lot to take on faith. <sighs> like I've got a sample of what I think is the poison. Though I can't identify it yet. <sighs> sea protect us. That's terrible. Wh what kind of man would do such a thing, and why? I don't know, but I aim to find out. We need to stop distributing the fish. We have to let everyone know about this. Kay knows how many people might already be affected. What do you want me to do with the poisoner once I find him? I'd bring an end to him right there if I were you. The police and court are useless these days. That wasn't the deal. I'm a detective, not a hitman. Fair enough. enough report to me when you find him i'll see that the reward will be more than handsome if you know what i mean i'll see what i can do one thing still bothers me the guard at the storage Daryl. what was he doing at the time no te poveme že bojoval ako lev však Išiel tam za ním bojoval ako lev dame Your guard was vigilant. He fought bravely, but the poisoner knocked him out. You ask me, he deserves a raise. Good old dependable Darrell. I hope he's okay. I'll see he gets his due. Goodbye, Charlie. No,

Are you surprised? I just wasn't expecting to see a college graduate working here is all. I never had the opportunity myself. I could say I'm a bit jealous. You'll find that here in Oakmont, a woman can achieve much more than on the mainland. Our university has always accepted women with open arms. No ale náš Charles je troška v rozpakoch taký, taký všelijaký, no uvidíme, naschle. Dúkaz byl aktualizovaný, ďakujem ti, Okumocká univerzita, nová lokace. Jasné, a teraz mi ju kde dali. čkaj toto je teda, to je iba tá knihovna. Uh... Tu, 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 tu je čo? Okumocká univerzita, aha. No ja som chcel ísť sem. A to je knihovna, takže ja musím ísť až sem. To je, prosím pekne, odtiaľto to až sem. Či kokos, no ešte, že sme boli za to, ano, lebo by sme boli pekne v prdeli. No ale vrhneme sa na to. Vyšetrovací spisy ešte pozrieme tu. Nieco za nieco, jasné? Štítek to sme mali a toto. Muž, ktorý sa bla, bla bla jasné. To sme mali, všetko je to OK. A ideme teda za... Za ním. Za ním, za... Teda za ním, no. Do univerzity ideme a uvidíme, čo tam je. No ale keďže vidíte, ako je to ďaleko, tak vidíme sa až tam. Tu vás je to za pár sekúnd. No a teším sa na vás. Ľudkovia moji, už sme tu teda, bolo to pár sekúnd pre vás, pre mňa asi 5 minút. No, každopádne sme tu pred, pred univerzitou, sú tu aj nejaké, nejaké ľudia, hoci aký, no počkaj, do city. Wendell sent you to deliver me the books, right? Um, no, you must have me confused with someone else. Oh, excuse me, I'm just worried for the fate of these tomes. It's been a week without news from Wendell, maybe you can help me. I I'd reward you, of course. No, však pohode. Ja to zoberem ale neviem, či to splním aj tak, takže to je mi jedno celkom. Why not? What can I do? Oh, marvelous. Let's get acquainted then. Samuel Hopes, honorary member Altera Pars Book Club. Charles Reed, Good, good. Listen, we're missing three rare books. one was taken for restoration while the other two were being studied i asked windle to contact all parties but he's gone quiet here's our records please retrieve the tomes they're so very valuable why are they so valuable they're the third seventh and ninth tomes written by the humble servant The collection of all 11 books is our most prized possession. The author's real name is a mystery, but we know that he was an Oakmonter for sure. Mm, pekne, no, dobre, rozumiem. Okay. I'm on it. Gosh, na teba. To bol len to bola len zástierka. Dobre, ale ste tri knihy. Povinná četba nový prípad. To nebudeme teraz riešiť. Ako som povedal, keby, keby máte zaujímavé nejaké vedľajšia, vedľajšáky, tak mi napíšte dole v, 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 v komentári a ja nejakého, nejaké sa poznažím vyriešiť. Ale každopádne zatiaľ sa budeme venovať hlavnému príbehu. A tuto čo máš? Co víte o tyhle lahvičce? You know where it comes from? It, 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 sorry. We have hundreds of bottles like this in the university. Fine. I need to know what's in it. Any suggestions? Ah, uh, you need an, an analysis. I'm sure someone from the Department of Medicine can help there. No, I'm looking for Professor Westerbrook. You know where I can find him? You're, you're the one bringing him the specimen? Uh, specimen? Oh, oh n never mind. Uh, He's No, ďakujem ti. You have medicíny, no poď close for maintenance. Z technických dôvodov, no jasné. No a jak sa tam dostanem teda teraz? Aha, ústav medicíny, takže vlastne sem mám ísť, dobre. Ústav medicíny, pomeň to sem. A tam by sme mohli zistiť, čo sa v tej flaške nachádza. Lahvičce. To sa tak ťažko hovorí. Počkaj, to je tuto. Nie, to je vchod vedľa. Tad je to, dobre. Už budeme vedieť. Však už sa tu cítime jak doma. Sice už som tu asi dva týždne som to nehral. Či koľko som to nehral? Wow. Strašne rýchlo ten čas letí. Vôbec som nemal čas, ale myslel som na to, že už dotočím tieto všetky série. Takže nebojte. Ja, ja svoje sluby dodržiavam. No tuto mi nič nepovieš. Ty vidieš nič, ty si pofaj... No, to vyzeralo jak Anna troška. Počkaj, kam zmizol ten typek? Sa prepadol, či čo sa stalo s ním? No to je jedno. Ideme sem, donutra. Dobrý. Ústav medicíny. OK, laboratór, recepcia a office, jasné. No poď. Hello, sir. Welcome to Old Monk University Department of Medicine. I'm Samuel. Uh, Charles Reed, I have a few if you don't mind. No. Samuel, hlavne vyzeráš ako nemecký pornoherec z 90. alebo 80. rokov. To som ti len chcel tak pojmo povedať, no a pomeme, ja sa chcem opýtať na túto lahvičku. You this Maybe you could tell me what's hmm. Yeah, could you do that for me? these tests aren't cheap. and the other day i could get right to it, but we're uh somewhat hindered right now. what's up? our lab is crawling with well, creatures. professor westerbrook's research is a little unconventional, and something went wrong. really wrong. <laughs> so if i do a little pest control for you, you'll run those tests for me. For free, our budget is tight. you'd be helping the cause of science, Mr. Reed. Isn't that enough? Um oh, I guess science could help itself. All right. Yes, you solve all problem, and I'll run the test for you off the books. Here's the key for the basement no. Čo to je? ERD je zakázaná pro všechny zamestnance a studenty Okmonskej univerzity. Od tohoto okamžiku sú veškerá zmienky o organizácii Empatická Žeka Dobročinnosti, známe tiež pod skratkou EŽD, jej symbolice, súčasných současných nebo nekdejších členech stejné ako zastávanie ich víry na púde Okmonskej univerzity zakázaný. A to pod hrozbou propuštení nebo vyloučení ze studia. Vedení univerzity obdrželo o pochybných a údajne charitatívnych aktivitách EŽD četné správy, v dôsledku ktorých už nemôžeme byť táto organizácia na akademické pôde dále tolerovaná. Dozorčí rada univerzity. No, nová stopa v pamäťovej paláci. OK. Pamäťový palác. RDS se rozpína po meste. Nie, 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 dobre. Vyšetrovací spis, jasné, niečo za niečo. Prozba od studenta, čo to, ústav, bla, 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 jasné, to je toto. Tu je ten kľúč a tu je toto, že to je zakázané tu, tá rada. To je v pohodičke, to je všetko OK. Ja sa ešte pozriem tuto, či tu niečo není. Samozrejme, však nepôjdem... Ehm, um, počkaj, to, to som to odonkol, no počkaj, tak to som sa ne... Více už neuneseš, tak to mám už toľko. Fú, tak to ich rozstrelám tam, jak nič, no uvidíme teda. Tuto je nič, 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 no super. Však, čo by tu bolo, načo? čo. Charles nepotrebuje nič také. Snad to tu nebude strašidelné. Ja mám slabé srdce na také veci. Fú, ty kokos, všetko mám plné. No tak počkaj na to. Počkaj, počkaj, počkaj. Uh, inventár. Náboje. Aha, mám plno. Ja mám všetko plné. OK. Tak to je ako niečo v pohode. Ja ešte ja idem tady, to aj tak. Čo to tu, jaký maharadža bol? Všetko sú hoci, aký sú, no to nie je jedno. Uh, znie to super. Znie to super úzrostné. Dobrý. Čau. Dobre. Wow. Shit. Ty čo chceš tu? Poď sem. Negrcaj na mňa ty hovado. Laboratože vyčíslené. Tak to bol tri kúsky tu. Tak ja som čakal o mnoho viacej. No ale akože ja som spokojný hej. Za to nebolo ich tu až tak moc. I keď ma dosť trafili, ja by som sa... A nebudem sa healovať, ešte asi to netreba. I keď by som mohol, nech môžem zbierať aspoň súčiasky. Jak to bolo už takto, pichni si to do seba troška. Troška dožili si to pichni, super. Lekarnička. Aha, to bolo ešte lekarnička k tomu, no super. Ja si tu nechám radšej zbraň, Inak ten foťak, čo mám, ja som ešte vôbec ne... Iba, iba na začiatku úplne... Úplne na začiatku som ho využil a inak nič. Počkaj, čo za začína ti hrabať? čo ti začína hrabať? Experimentálny denník. Časť první. 2. března konečne som obdržel živý exempláš. Bohužiaľ je to, ale jen ten nejmenší druh. Na ulici mu říkají pan Hezon. Ale ja myslím, že si zaslouží požádne meno. 3. března celou noc som všemýšlel nad názvom tohto exemp exempláže. Ráno som započal ze sérii pokusov. Nestvúra prozatím prokazuje výjimečnou odolnosť voči všem jedovatým látkam, ktoré mám k dispozícii. Odoláva i kyseline a elektřine. Z toho jejího kvílení sa ale nepochybne stvoknú. 5. března včera v noci sa miel vidiny. Jako přikrývka mi obepnuli tisíce rukou a v hlave mi zaznelo podivné meno Stižský žnec. Ok. Sounds weird person would even touch this, not počkaj, počkaj, Troška sa ukloní od St. Charles. Bude to, bude to dobré, neboj sa. Už zvuky a všetko, jasné, takéto. Nenechaj sa, nenechaj sa nalakať na takéto srandy. Pekne tu buď. Super. Super, super, super. No, výborne. Už to máme. Ja to rýchlo tu poprebehujem. Nech, nech nám nehrabne úplne z toho. Počkaj, tu to... Čo tu je? Toto sú jak sne nejaké vecičky. Alkohol, pružiny, super, no však... ...jako inač. A tu máme čo? No to veru nie. Pán Trogmorton určite dobre financuje. Uo, to čo je? Vyzerá to všeli ako popravde. Pozri sa sem do rohu, super. Takto. Čas. V rohu sa ti nič nestane. Keď sa budeš hrať, že si, že pavučina alebo pavúk, tak to úplne si v kľude. Fuj, ale to, to, vyzerá... Hoci, jak zle toto vyzerá, no nevadí. Tu máme asi druhú časť. Aha, experimentálny denník, čas druhá. 10. března. Nyní, když sú tá otravná omezený pšič, Omezený? Aha. Mohu konečne naplno pokračovať v svých pokusech. Celé ty dny sem byl ako na trní. Exempláže zústali naživu, i keď som im odebral polovinu vničných orgánov. Neuviežiteľné. Stojím jen krúček od toho, abych převrátil súčasná biologická poznanie vzhúru nohama. 15. března všišel som na spôsob, jak rozpohybovať tkán stvúry, ktorá je již nekolik týdnú po smrti. Je to monumentálny úspiech. Tolik možností, tolik dúsledku. Poukazuje táto vlastnosť na cosi co skryté i v iných organizmech, či snad dokonce v nás samých? Musím nájť dobrovoľníky. Mhm. Mm Takže nám to už je jasné. To bol asi tento, tento šialený vedec. A dal tam nejaký jeda, že či to aj my zvládneme, alebo tak. Podľa mňa. Niečo také. Počká toto. Uh, pozrieme si to tu, či tu niečo je. Počkaj, toto. I wonder what would happen if I press this button. Should I or shouldn't I? So very tempting. Boris Magnito. Juš Maria. Wow, tak toto je pekne v prdeli. Poď preč. To čo sa stalo teraz? Tak to som asi nemal. Ehm. Eh, uh, OK. Asi to asi to tak úplne nebude teraz už vyčistené, že? Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Wow. Ale akože toto je... Pekný humus tu. Kde si? Poď sem. Ty kokos. Tak toto čo je? Ale on sa zabugoval ten hovadniak Pod schody. Počkaj, čo? Fú, tak toto som nechcel spôsobiť. Jaj. Prečo som to tam chytal? Povedz mi, povedzte mi prečo som to tam, prečo som to tam zmagol. Počkaj, poď ešte do hlavičky. Poď sem, poď sem. Na pipipipi. Haló, pi, pi, pi. poď ku mne. Poď sem. Jaj. Neskač tam ale. Kde si? Kde si? Haló? Ty si tam skočil alebo kde si? Počkaj, počka, počka počkaj, počkaj. To si nebude dobre, čo? Sákriš. Poď sem. Počkaj, ty si chcípol? Fuj. Ama. Haló? Wow. wow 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 utekaj, utekaj, utekaj. DO PRDELE shit fú huh. tak to bol jaký bait toto tak toto čo bolo zač tak toto bol pekný ohuk, fuj ty kokos wow poď sem poď sem ja ťa musím zabiť ale ja som do toho strieľal ono nič Počka, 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 počka. Počka, počem, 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 počem. Nechovávaj sa. Wow, ty hovado, hne sme počem. Fuj, ty kanci išol. sem. Počka, čo? Počka, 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 Už chcipni ty hovado. sem. No počka, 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 Ja musím ísť z hore, lebo toto je pekné v Aha, jasné. Jasné, však prečo nie Prečo by si sa Prečo by si sa nezbláznil? Poď hore. Super. Pekne sa ukludni. Výborný Charles. Nič sa ti nestane. Poď sem. Poď sem. Tu toho vyhúkaj už. Poď sem. Poď sem! Ty kokos, to čo bolo? Vedomostný bod. fú. Oh, normálne som dostal až krč do nohy z toho. Fú, tak toto bolo riadne. Wow, ja sa musím, musím sa vyhýlovať teraz poriadne. Poď ešte, Charles, toto, toto, ho, oh, takéto stresy, no. Všetko, čo sme mali, tak sme už došli o to. Už sme všetko minuli. Fú, a ja som sa riadne aj zapotil do keľu pri tomto bestiaž. Wow, oh, čo to bolo? Je vyčistená. A zvyklidoval som úplne všetko už. Fú, teraz mi nebolo jedno toto. No a máme, máme dovednosti. Čo si môžeme vylepšiť tu? Fú, ale pardon, že som sa teraz. Ja som sa vôbec nesusrel na komentár a som bol úplne v prdeli z toho, že čo sa tu deje. Toto nemáme, pasti nebudeme, ja si dám zrýchlený dobíjený revolver. Však čo? Ja aj takto nejako nevyužijem toto tu, tie schopnosti, však to je také... Neviem. Mám koľko mám schopnosti, odkedy to hrám vôbec? 2, 3, 4, 5, 6, 5, dokonca iba 5. Nevadí. Uh, OK, toto je všetko hotové. Už sa to rozpadlo, našťastie. Ja by som si mohol ešte... Ja si vytvorím náboje. Vytvorím si náboje, to je úplný základ, to ja proste... Takto 10 nábojov, to je istota, istota je gulomet. A radšej keby mám gulomet. Tfú, ale toto bol pekný ohuk. No ale snad tu už nič není. Počkaj, ja sa tu ešte pozriem, či náhodou... Náhodou, či tu nič fakt není. Ešte. Takto, že nejaký dôkazík, alebo tak. No, ale jediný dôkaz, čo tu bol, asi som zabil už. Nevadí. Nevadí, tak idem za Samuelom. Že Samuel L. Jackson, že poď sem, že už som to spravil. A teraz tam môže spraviť výskum, už sa tam nikto nezabije, neboj. No, laboratór... je čistá. Váš Mr. Reed. No jasné, ty kokso ešte, že tam boli tie, tie krabice a aspoň sa tá obľúda cesta nedostala, že som to takto vymyslel. Ale hen to bol pekný ohuk, fakt ja som mu do chrbtice, či čo to bolo, zozadu som proste do a proste nič. A približím sa a nevadí. Uh, svoje svoj čas, počkaj, ohľadné experimentu pána profesora. they're fascinating, aren't they? Convincing evidence of new branches in the evolutionary tree. Can you blame us for taking an interest? Maybe not, but so much dead flesh down there that's going to attract scavengers. Didn't you think about that? Uh, hmm. Yeah, well, no. <laughs> well be more careful in the future. Your point's taken. Only <sighs> just i what i to say. No. Uh, us to Okay. I've done my part. Here's the bottle. Now you run those tests. Uh, yes. Wait here. It shouldn't take long. We finished that analysis, sir. It's. well, it's ricin. Ricin? A highly toxic poison extracted from castor beans. It's slow-acting, but absolutely fatal to humans. Hmm. So, where do you get ricin? This isn't something you can pick up from a drug store. Uh, about that. It is rare, but we have a certain amount of it here. For study, in our poison store. Or we did. I'm afraid that must be where it came from. The label had been tampered with, but it certainly looks like ours. Where did you find it? Ah, Crime scene. Someone was trying to poison a bunch of fish with it. This is horrible. I need to warn everyone in the university about this. Mm, no, to. Uh, who Who's got access to where the poison's stored? Only Professor Westerbrook has the key. His office is upstairs, right alongside Professor Cavendish's. Professor Westerbrook's not here, though. He's been sick for the last few days. Professor Cavendish is away as well, on vacation. Where do they live? I'm not sure, but probably somewhere in Advent. Most of the teaching staff live there. Wait, you don't think he was one of them? I'm working on that. Can you let me upstairs? I. Well. All right. This is serious. I'll help you. Here's the key. But please don't disturb the professor's things. I'd like to know a bit more about your professors. What do you want to know? I want to know more about Westerbrook. He's the head of our department. He's been here for, well, at least 30 years. He's one of the longest serving staff we have. As you've already seen, he's particularly interested in the wild beast that recently appeared in our city. Yeah, that's quite the unique fauna you have there. I've no idea how he did it, but Mr. Throgmorton's men brought him live specimens for his research. He thinks he's on the verge of a breakthrough in evolutionary theory. A secret that once revealed, will benefit all humankind. <sighs> Some secret should stay buried, six feet under. You're not a man of science, are you? It's not about why, it's about what if. What can you tell me about Professor Cavendish? He's one of the most brilliant teachers we have here. A PhD at only 25. Just imagine. His biochemistry studies are second to none, worthy of a Nobel Prize. If he could complete his work. what's his problem? I don't know. There's some kind of family trouble. It's made him standoffish and irritable, and easily distracted. I hope he gets through whatever he's going through. We need his talent, especially in these dark times. No díky moc, Naschle. I'll see you later. Fú, Pekne si nám to dal. Toto je tá recepcia, teda ja tu ešte pozberám vecičky nejaké. Teraz budem potrebovať, super. Ďakujem ti moc pekne. Tuto už nič nebolo, že? To už nič nebolo a tuto vlastne teraz ideme na poschodie hore, že? Ďakujem. OK. Tu je... Tu je nič. Jasné, tu je, že to je zakázané. OK, OK, OK. Tu je kto? Tu je... Počkaj, vyberieme to ešte, dobre. Ďakujem ti moc pekne. Westerbúk, Westerbrúk dokonca, z technických dôvodov uzavženo. Aha, no dobre no, keď povieš, tak mám ísť za Cavendishom? Tuto je Cavendish, že? Jasné, tu je Cavendish. Počkaj, ja pozriem tuto, aha. A tuto je nič, čo tu je? Edwin Westerbrúk. Aha, ja vlastne mi sa asi do tých kancelárií nedostaneme, že? Len takto, tu na okraj. No, poznámka profesora Westerbrooka. Tohle je absurdní. 5 mesícu, Miesícu? 5 mesícu. A oni stále nejsou schopní môj kanceláž opraviť. Mám toho dosť. Sedím tady na chodbe ako nejaký pingl. Dokud môj kanceláž nebude hotová, tak do téhle budovy ani nevkročím. A nebo mi pridelte pracovnú kevendíše A klidne si stežujte u správnej rady. Mám téhle frašky až po krk. Westbrook. Westerbrook dokonca. Dobre, no a toto... Jasné, s tým nepohnem, ale... Už s tým pohnem, takže ďakujem ti pekne. Možno som nemusel ten revolver zrovna minúť. Asi nechám radšej túto pištolku, no a poďme sa, čo tu je. Tu sú tie... Tu sú vlastne tie... Jedy, že? Ricin, ricin. Dobre, to si hovoril? To si hovoril, už ďakujem. Pozriem takto na to tretím okom, či niečo tu nenájdem. Mhm, nič. Nič tu nenájdem, no nič, tak... Čo teraz? musím Pozriem sa tu za Cavendishom. Aha, super, ďakujem. Tuto je čo? Tuto je nič, nič, nič. Jasné, že veci si nezoberiem, Čo tu je? Čkaj. To je čo, mydlo? Čo to je? Aha, tu kľúč vytvoril. ja, ja, že mydlo to je. No pekne, tak Cavendish to bol, hej. Pú, tuto, počkajte, to, čo to tu je? Čo to tu, niečo tu ukazovalo? No počkaj, tuto je čo, jaký list. Návrh článku, bratši a sestry, se, preškrknuto, príliš familiérny. Zrazí američci spoluobčané, preškrknuto, oni sú takí američané, občané Oakmontu. Jak dlho ešte budeme snášať tí ryby ksichty preškrknuto, tí morské zrúdy preškrknuto, jak dlho to ešte budeme snášať, jak dlho ešte budeme trpieť tí kajem zatracené zvrhlíky, ktorí si říkaj EŽD preškrknuto. No, ďakujem, to bolo... Všechny dúkazy byli odhalení a tuto teda už nič, hej? No dobre, no. Keď nič, tak nič. To je úplne pohodičke. OK, tak uh, keď všetky dôkazy boli odhalené, počkaj, poznatky, korespondence, jasné dokumenty, toto máme, vyšetrovací spis a teraz pamäťový palác. Fú, tu je toľko toho. No. George Cavendish vyrobil duplikát klíče a Westbrook má jasné. Lupič a Travič v jednej osobe. Hledaným Lupičem i Travičem v jednej osobe je profesor George Cavendish z Okumonskej univerzity. Obstaral si kopii klíču ke, ke z jedy. Dle výpovedí jeho studenta žije niekde v adventu. No tak to musíme niekde nájsť. Dobre. A ďalej. E, tajná miestnosť, toto už nepôjde do Hej, toto zničím, toto zničím a toto tiež zničím. Dobre, nevadí. Takže Lupič a Travič v jednej osobe v adventu, niekde v adventu, no tak ďakujem pekne za také upresnenie, že niekde v advente. Však pozrite, aký je ten advent obrovský. Keď mi povie, že niekde v advente, ako čo to mám teraz prehľadať každú uličku, alebo ako si to oni predstavujú, ja vôbec netuším. Čakaj. Bla, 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 bla. Niekde v adventu. Pš, toto je... Toto je čo toto? Ja sa skúsim ešte popozerať tu, či tu niečo není, ale keďže všetky dôkazy som tu odhalil, tak myslím, že už by tu nič nemalo byť, nie? Uh, každopádne, ja myslím, že by som, ešte vyberám to, jasné? Oni sa to tam furt, sa to tam furt respawnuje? Tak ja by som si mohol, aby som si mohol ešte vyrobiť nejaké náboje. To už mám 12, aha, okej. Okay. Takto, a teraz to ešte vybereme tak budeme mať asi plno no super no to, to, je, to je dosť super, to sa mi páči uh, každopádne počkaj Samuelovi asi nič už aha uh, povedzte mi o profesorach, co si mi hovoril nie? zopakoval by ste mi tie informácie o ricinu informácie o ricinu potrebujem uh, aký sú príznaky? At first, it's like a common cold, but over several days, well, it develops into hemorrhage, internal organ failure, and death. It's not a pleasant way to die. No, to úplne a There's some kind of cure for ricin? I'm afraid not. Once it's in your system, it's a death sentence. Mm, to milé, I'll see you later. Počkaj, počkaj, uh, o what do you want to know? Tu to, to si mi už hovoril, nie? No dobre, to už nič, uh, to už máme. No a keď sem vyjdeme von, tak... Uh, tak potrebujeme sa vlastne dostať do Adventu, niekam do Adventu a... a nájsť... nájsť našeho keven No ale každopádne to už je, to už je úloha na ďalšiu časť, ktorá nebude určite už tak... Ne, nebudete už tak dlho čakať na ňu, dúfam teda. Ešte uvidím, či teraz budem pokračovať ďalej alebo nie. Každopádne uvidíme. Uvidíme, celkom sa to už... Celkom sa to začína byť zaujímavé. No a ďakujem vám teda. Ďakujem vám za zhľadnutie tohto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo a pokračujeme na budúce v tejto sérii. Určite. Charles je pripravený na ďalšie dobrodružstvo. Pozrite, aký poker face má. Ale to vôbec nevadí. Aha, to som nechcel. Pardon. No, takže každopádne ďakujem vám za zhľadnutie tohto videjka. Ak sa vám páčilo videjko, nezabudnite dať like. Prípadne komentovať videjko, čo sa vám páčilo, čo by ste chceli vidieť a tak ďalej a tak ďalej. Prípadne nejaký ten odberík, keď by ste chceli. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku či už z tejto hry alebo z nejakej inej, to ešte sa uvidí, ale vidíme sa. Tak sa majte pekne zatiaľ a ahojte.